Ahoj, máme tady Roberta Kolčáka, vítěze Rally Tatry. Robo, včera si vyhrál Rally Tatry. Jak si ten závod užil? Tak závod to bol naozaj pre mňa ťažký, pretože sme vlastne do poslednej chvíle bojovali v sekundách o prvenstvo tohto závodu. No a podarilo sa nám to napriek všetkým zlým veciam, ktoré sa nám diali počas závodu, úspešne vyhrať tento závod, takže hlavne ďakujeme tam hore, že sa nám to podarilo vyhrať. Závod si startoval s novou Škoda Fabie RS Rally 2. A jak se ti s tím autem jelo? Jak si se s ním žil? Tak vzhľadom k tomu, že sme spravili spoločne nejaký test deň pred závodom, alebo dva, tak trošičku som si na auto zvykol. Samozrejme, myslím si, že aj tí najskúsenejší jazdci si potrebujú na novú techniku zvyknúť bez ohľadu na to, že je lepšia alebo horšia. Takže myslím si, že tam mám obrovské rezervy a zároveň obrovský potenciál sa zlepšovať a zrýchlovať, ale budeme na tom pracovať spoločne s Erikom, teda dúfam, a ďalej sa posúvať. Teď si nakousl, že máme spolu nějakou spolupráci. Ta spolupráce trvá už rok spolu často testujeme, sedíme spolu v autě. Já se tě snažím posouvat nějakým způsobem dál. Kde cítíš ten největší posun oproti třeba minulému roku, co jsme spolu udělali? Tak myslím si, že aby som to povedal úprimne, samozrejme je v tom veľa ľudí v celom tom procese, od mechanikov, od organizátorov aj až po všetkých, ale ten najväčší progres som asi spravil s Erikom, pretože nič ma neposunulo jazdecky ďalej ako tie technické rady, tie detaily. Proste možno momentálne som v štádiu, kedy dokážem, kedy som na hrane rýchlostnej, ale a ďalej musíme pracovať na presnosti a zdokonalovaní stopy a techniky a nie na vyvíjanie rýchlosti. Čiže zase si myslím, že budeme musieť pracovať na iných veciach a zmeniť, posunúť zase ten level tej školy alebo tej spolupráce niekde inde. Na poslední rychlostní zkoušce vás chytl poměrně dost celý déšť. Vy jste jeli na tvrdých gumách, na 30. Co to pro to bylo za zážitek? Protože bojuješ o vítězství, stojíš před rychlostní zkouškou, začínají kapat kapky na čelní sklo a ty víš, že musíš udržet prvenství. Tak bol to strašne psychický tlak. Samozrejme, človek na to nie je pripravený, pretože aj dáta z helikoptéry, aj georadary nám hovorili, že by pršať nemalo. Bohužiaľ stalo sa to, čo sa stalo, že mali sme obnuté tvrdé pneumatiky 31 a presne pred poslednou rýchlostnou skúškou, kde sme vlastne bojovali naozaj o 2 sekundy s druhým Vlastom Majačakom, začalo naozaj vážne pršať a tá rýchlostka bola celá v prieteži mračien, takže naozaj nikdy v živote som nešiel, nemám skúsenosť tým, že som začal s mojou kariérou pred rokom, tak nemám skúsenosť s tým, čo robiť, ako sa to správa na vode. No ale volal som, snažil som sa komunikovať aj s Erikom, aj s tímom, ako sa teda k tomu postaviť, ako sa to auto správa a čo urobiť, aby som to nepokazil a dokázal udržať prvenstvo. Takže zvolil som nejakú taktiku, ako do tej rýchlostnej skúšky odštartovať. No a samozrejme mali sme tam obrovské krízy, že ďakujeme naozaj Pánu Bohu, že auto celé, technika celá a že sa nám podarilo vyhrať tú rýchlostnú skúšku absolútne, takže bolo to také pre mňa psychicky veľmi náročné a zároveň som vďačný tomu, že som dokázal vyhrať tú rýchlostnú skúšku, že dokázal som aj ako aj sebe, tak aj ostatným, že mám na to prvenstvo, aj keď sa zmenia podmienky, aj keď je väčší tlak na mňa vyvinutý, takže ja som spokojný celkovo s týmto závodom a verím, že do budúcna tento závod je pre mňa len maličký krôčik k nejakým mojim vysnívaným cieľom alebo všetkému, takže určite chcem ďalej pracovať, zlepšovať sa, zdokonalovať na svojich cieľach a túžbách, takže ďakujeme, že pri nás stojíte všetci, že nám držíte palce a že nám fandíte. Na Slovensku máš brutálně velkou fanouškovskou základnu, ale když teďka vypíchneme hlavně mladé lidi, kteří se chcou dostat do motorsportu, co by ty jim odkázal, protože taky nedávno si s motorsportem začínal? Tak ja som s motorsportom začínal neskôr hlavne preto, lebo som potreboval psychicky vyzrieť, možno mentálne na to a hlavne finančne, aby si človek dokázal dokonale plniť tie svoje sny, tak jednoducho je za tým aj niečo, kto za tebou bude stáť, alebo za tým stojíš sám a proste je to smutné, ale bez
finančného zázemia sa tento šport robiť nedá, ale dá sa na ňom, na ten vytúžený cieľ sa dá pripravovať od úplného malička, či už motokárami alebo kondičnými tréningami, len preto, že niekedy si budete chcieť plniť svoj cieľ, svoj sen, takže aj keď nemáte peniaze, robte čokoľvek pre ten váš sen, hej? Pretože ten sen, to, že chcete závodiť, že chcete vyhrať nejaký závod alebo žiť motošportom, môže prísť v neskorom veku, ale robte to, aj keď nie sú na to financie, tak všetko preto, aby sa vám ten sen splnil. To znamená, k tomu patrí zdravo sa stravovať, športovať, mať nejaké návyky, nejaký režim, postupne sa podružovať nejakému tlaku, akémukoľvek, nemusí byť pôsobený motoršportom, nejak sa do toho vžívať s tým prostredím, chodiť na tie preteky, sledovať tie týmy, ako to funguje, na to, aby ste mohli byť postupne mentálne pripravení do nejakej tejto a samozrejme neskôr pracovať na partneroch, sponzoroch, marketingu. Bohužiaľ v dnešnej dobe sociálne siete majú obrovský dosah, čiže je to smutné, niekedy už partnerom ani prestáva záležať na tom, aký je kvalitný jazdec, ide mu skôr partnerom o ten mediálny dosah, že tá reklama ich zaujíma viac na tých sociálnych sieťach ako v skutočnosti kvality jazdca, čiže toto určite treba zmeniť a aby sme mohli všetci závodiť na úrovni, aké závodíme. Vyhrál si Rally Tatry, co tě čeká dál? Vyhral som Rally Tatry, ešte by som chcel tým povedať, že som šťastný, že som Emilovi Horňačkovi, ktorý má obrovskú kariéru za sebou a verím, že je pred sebou splnil jeho životný sen. Ten bol taký, že je to domáci pretekár, podľa mňa legenda celého motorsportu, ako aj na Slovensku, tak aj v Čechách, aj v Československu, čiže určite je všetkým známy a som rád, že som splnil jeho sen, že sa nám podarilo vyhrať jeho prvýkrát v živote Rally Tatry, čiže pre mňa to boli obrovské emócie, plné plaču a zároveň šťastia, čo má, celé to bolo také emočné, dojímavé, takže tak, no a čo nás čaká ďalej, za 2 týždne štartujeme Raid Malopolské majstrovstvá vlastne, takže verím, že zase sa budeme sústrediť sami na seba, aby sme nazdržali nejaké cenné kilometre, no a zároveň sa pripravili na Rally Prešov, takže držte nám palce a ďakujem veľmi pekne. Dobro, já ti moc děkuji. Já věřím, že se ve videích budeš objevovat velmi často, protože spolu trávíme dost času, ať už v autě, tak mimo auto. Vám já moc děkuji, že jste tohle video sledovali. A pokud nás chcete podpořit, tak dejte odběr, v popisku videa máte i Hero, pokud chcete bonusový obsah. Díky moc a vidíme se u rychlostních zkoušek. Čau. Prostě jsem se došťal, takže... Že jsi byl v cizinecké legii. Jak se člověk vlastně z cizinecké legie dostane k tomu, aby závodil v motorsportu? Na těch misích je to asi úplně o něčem jiném, když člověk řekne, že je na pokraji smrti. Měl jsi někdy taký moment? Tak vlastne keď som si vybral následne, vlastne som upadol do komy a bol som v kome 3 týždne. Veľa bolo to minulo hlavu, aj keď si človek neuvedomí, že to je možno 10 cm, ktorý ťa delia od života a smrti, takže